Kôň sprevádza človeka v každodennom živote už niekoľko tisícročí. V mieri aj vo vojne, v práci aj pri oddychu. Nečudo, že puto človeka a koňa má v histórii ľudstva hlboký význam. Začiatok chovu koní na Muráni sa datuje rokom 1950, keď bol z podnetu oblastného riaditeľstva štátnych lesov a vojenských orgánov založený na Veľkej lúke pri Muráni žrebčín. Hlavným zámerom chovu bola produkcia koní pre lesné hospodárstvo a armádu. Chovné ciele žrebčína na Veľkej lúke sa menili podľa požiadaviek lesných závodov na exteriér a užitkovosť ťažných koní v troch základných etapách. Chov hucula v čistokrvnej forme, zmohutňovací proces hucula krížením s plemenami fjord, hafling a norik a napokon chov norika. Tieto chovné etapy nie sú presne časovo ohraničené a prirodzene sa navzájom prelínajú. Najúspešnejším chovateľským obdobím muránskeho žrebčína boli 90. roky 20. storočia, čo dokladá uznanie šľachtiteľského chovu koní plemena Norik muránskeho typu v roku 1995 a vyhlásenie chovu za génovú rezervu Norika muránskeho v roku 1997. Cieľom chovu je produkcia kvalitných, ľahko ovládateľných koní, použiteľných v lesnej prevádzke a poľnohospodárstve, v agro- i lesoturistike, no najmä produkcia plemenných žrebcov pre plemenitbu v krajinskom chove. Žriebetá muránskeho chovu už vo veku 7 až 8 týždňov chodia denne na pastvu, vzdialenú niekoľko kilometrov, pričom ľahko prekonávajú 100 až 300 metrové prevýšenia.
Mladé jednoročné až 5-ročné kone sú na otvorených pastvinách v období od mája až do konca októbra vystavené drsným poveternostným vplyvom. Mladé kone sa v tomto období neprikrmujú jadrovým krmivom a vďaka náročným chovným podmienkam sa zvyšuje ich fyzická odolnosť, predĺžuje výkonnosť, čo umožňuje ich dlhšie využitie v lesnej prevádzke. Každodenný pohyb na voľnej pastve znásobuje ich pohyblivosť a prirodzenú obratnosť pri prekonávaní prekážok, čo je dôležitým predpokladom bezpečnej práce v náročných lesných podmienkach. Predkovia Norika boli príbuzní ťažkých horských koní, vhodných do záprahov a na nosenie ťažkých nákladov. Dnešný chladnokrvník norického typu dospieva v 4. až 5. roku. Je silný, kostnatý, suchý, s menším výskytom štetín, kopytá má dobre utvárané, pevné a pružné. Kĺby má menej výrazné, sponku krátku a pevnú. Charakterizuje ho stredne veľký obdĺžnikový rámec s dobrým osvalením, ťažšia hlava s výrazným okom, krk má stredne dlhý, stredne vysoko nasadený, s mierne výrazným kohútikom a dobre uhlovanou lopatkou. Hrudník má priestranný, stredne hlboký, dlhší a oválny, panvu mierne štiepenú, oválnu a stredne dlhú a sklonený zadok. Tieto danosti doplňa primeraný temperament, dobrý charakter, pracovitosť a dobrá ovládateľnosť. Norický kôň je dobre živiteľný, pohyblivý, so stredne priestrannou chôdzou a je obľúbený pre svoju konštitučnú tvrdosť a výbornú pracovnú výkonnosť. Aj keď je súčasná práca v lesnom hospodárstve vysoko mechanizovaná, súčasnou technikou nemožno vždy priblížiť všetku vyťaženú drevnú hmotu. No pohoru! Přihymíčkanej! Jídalej! Jídalej! Približovanie dreva koňmi je nezastupiteľné v kalamitnej ťažbe, ako aj v lesoch osobitného určenia so špecifickým poslaním. Ďalšie využitie koňa okrem zalesňovacích prác, poľovníckych činností a agroturistiky je čoraz perspektívnejšie aj v hypoterapii, no osobitný význam nadobúda pri hospodárení so vzácnymi prírodnými zdrojmi, pretože práca s koňmi v krajinotvorbe má všetky potrebné ekologické atribúty.
Návratnosť nemalých investícií do chovu koní je síce ťažko vyčísliteľná, no kultúra národa či štátu sa dnes hodnotí aj jeho ochotou a schopnosťou starať sa o zdedené kultúrne a prírodné bohatstvo. Keď nechceme zostať dlžníkmi svojich potomkov, musíme zveľaďovať všetko, čo nám nezištne odovzdali naši predkovia. Iba tak naozaj pochopíme, že súčasné stádo kobýl a plemeníkov v muránskom chove predstavuje nielen materiálnu, ale predovšetkým neoceniteľnú biologickú a kultúrnu hodnotu aj pre ďalšie generácie obyvateľov Slovenska.